Takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Sice som na týždeň nenahrával videa, lebo som bol chorý. Takže nič ma nenapadlo, takže ma iba napadlo to, že mám nejaké veci na chutnávku, dve veci. Takže po chorobe vlastne, po 2 týždňoch, čo som natočil video, som bol týždeň chorý, ale nevadí. A teraz už idem natáčať zase naplno a dneska to bude chutnávka čipsy. A nie také ľahké čipsy, nejaké nenormálne, tak normálne, ale také pod čip. Hej, štiplavé, chili. Hej, tak to dneska budeme ochutnávať a potom ešte budeme ochutnávať takéto keksiky, že hit sa to volá, čoko. To mám zase tu. Hej, chips vyzerá asi nejako takto. Hej, okej, zapnem svetlo, počkajte chvíľku. No, takže som zapol svetlo, ne. To. Ten chips je nejako takto a ten hit, keksik, dám nejaký taký čo. Takto, hej, hit. A najprv ochutnám ten hit. Mám tu pre istotu pič, kebyže hot chip, no, lebo to sú také, existuje taký najpalejší chips od Hot Chip Challenge. Ale toto je hot chip chili chips, ale také no. A teraz idem toto. Má to 2,5 papričiek. Je to že chili lime. A tu, že jedna, druhá a to sa tam, hej. A teraz idem ochutnať najprv tieto, sú to čokoládové a kúpil som to v Tesku. Boli tam ešte také, že to vnútro bolo tiež čokoládové aj ten keksík, len ja som si zabrala tie biele takéto, hej. A teraz idem to ochutnať, takže nemôžu ľudia čakať, že kým si vyhodíte 5 stolov a potom pôjdete na ďalších 5, lebo to bude 30 minútové čakanie na začiatku a na konci skončí z hodinu a pol čakania. Takže mäkký keksík s čokoládkou, je to strašne dobré. 9 z 10. Takže hit čoko dávam 9 z 10. Je to strašne dobré. No, tak. Nic. No, tak chipsy, hot chip challenge. No, tak. Ja si to tak, ja mám napájať, toto tam čierne klania, ale tak to ne, to už mi odpali. Takže chips, alebo nejsom srap, tak si dám. Bola som ich už mal na štipu, no štipu, ale nie tak ako som čakal, takže jen takto pekne. No, tak budem, že ešte budem žiť, nevadí. Rozumiem sa vám, keď to dožujem, takže sa to dožu. No, nedá sa povedať, že to neštipe. Lebo, neviem, akože, určite to nie je najštiplavejšie. Keď som vás bol v Lidli, to som kúpil v Lidli, hej, tie keksiky, s týmto som kúpil v Tesku a toto som kúpil v Lidli. Akože... A to, že to má 2,5, akože štipe, ale tak toto je veľa, hej, tak jeden akože štipe, ale nie tak veľmi. Tak a tomu dám palivosti tak. Mohli by sme si ísť dať jednu cigaretku.
6 z 10, 5 z 10 palivosti, akože neviem, či to je veľa alebo málo, ale pre mňa to proste tak, že dal som síce veľa, ja si to bude štípať, ale tak keď si dáte jeden, tak ako bude tiež šípať, ale nie veľmi, hej, a isto keksíkotnou si už rovno aj dojem ten malý kus. No, je za nami. Ja musím povedať, že som dneska na vás veľmi hrdý. Fakt, že klobúk dole, večeru ste zvládli bravúrne, ľudia spokojní, taniere prázdne. Úplne takisto to chutím. Super. Teším sa, že som konečne začala niečo takéto. Teším sa o mesiac, ale myslím, a ešte som dúfal, že koľko toho, takže tomuto dávam celkovo akože hodnotia, že chutia tak. 7 z 10, akože keď máte radi palivé, tak 7 z 10, ak ne, tak neviem. A ak máte radi palivé, tak si to kúpte. Ak to nejvypredané. A neviem, či som ochutnala ešte, akože ja som to už mal tak veľakrát, ale tak ešte na video to prečo ne. Ochutám Kinder Bueno, tak, no, takže nemám o toho obal, tak nevadí, ale tak je to klasické vlastne Kinder Bueno. Hej, neviem, či to zástalo. A je. Hej, klasické Bueno, nechutí viacej to biele také, ale toto je tiež dobré, takže idem ochutnať. Každý má Kinder Bueno, ak ne, tak vám to hodnotím. No nič. Odchádzam veľmi s príjemným pocitom a teraz sa sem teším. O mesiac som späť a ja dúfam, že ten Mišo toho si nebude počuť. Áno, chodil som to sem. Má veľkom bánu. Hej? Tak ja som zjedol to naplň. Hejte. O mesiac sa vrácam do Krnice, že krásne slnečné počasie, oteplilo sa a ja dúfam, že sa chalanom darí v reštaurácii, lebo som odchádzal s veľmi dobrým pocitom. Hej, naplň, ale dúfam, že sa aj zmenili polej, ktoré tam má. Ja o tom viem. Že ten gastrobiznis zasiahol veľmi do rodinných vzťahov. Že existuje v Lidli táto náplň, čo je tu, takže posíba to náplň, hej. V Lidli je posíba taká náplň, stojí asi 3 €, 2, teraz neviem. Ja som to videl v Lidli a to je taká, že Kinder Bueno náplň sa to, že akože hovoria tomu, že to chuťa Kinder Bueno náplň, ešte som to nemal. A keď si to kúpim, no. Takže tomu to dávam však klasické, je to chutí. Takže 8 z 10. Ale bude mi viacej chutí, môže vám bude chutiť toto. A tak niečo sme aj neporobili, niečo, čo ste nám vy porobili, tak sme trošku nadviazali na to ďalej. Takže sme sa začali trošku rozhýbali. dajte like, dajte odber. Dajte aj zvonček, aby vám nič neuteklo. A budem teraz viacej natáčať, len som bol chorý. Mal som úplne... Teraz mám úplne klasický hlas, teda nemám. Ale keď som bol chorý, tak ja som mal taký, že... Neviem, to sa teda neviem povedať, tak to sa nedá teraz. Ale proste taký hlas úplne... Že no... To nespoznal s tým hlasom, ale nevadí. Ale takže dajte like, odber, zvonček, aby vám žiadne video neuteklo a budem častejšie natáčať a už to neviem opokecala, takže čaute.